Helikopter, helikopter. Kúpil som vám... Dnes je nedeľa a my ideme točiť klip s Kalim, so Slipom a s Elpem. Pesnička je takého, ako by som to povedal, West Coastového druhu a pán Kali povedal, že ja by som si prijal Seawalky a pretože my Seawalky máme zožraté už 15 rokov, tak prečo by sme mu nezatancovali, pravda? Tak ideme na to. Pekné žltučké to tu majú. Ja nabúram. A dám tesno? Dám tesno. Based on our work. Kamery očami, poď donej trošku, neboj sa toho. Chillovo, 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 chillovo. A groove ale trošku groove, ale chillovo. Víš, to sú také veci, že oni nevedia, keď sú na placi. Tichšie hudba, musím všetko povedať, lebo... Dobre! Už sa nikam neponáhlam, nepretekám, iba plávam. Nemyslí si, že to zdávam, nemyslí si, že som dávno zavodol, len som zabudol a dostop. Ale spletať komplot ako byť star. Chcem už iba... Údel, proste úchylka, že všade musím fotiť, ja som proste zmotaný, strašne. A dobre svetlo tu je, tak si musíme spraviť trošku. Postavte sa mi sem, dievčatá, prosím. Nice. Prvú lokačku máme za sebou, ale toto je za nami, ideme teraz si dať obed fajný. Separové rožky alebo niečo podobné, neviem, ale asi si dáme zdravý mekač, lebo iná možnosť není. Dneska je 1. mája a je štátny sviatok a všetko je zavreté, takže ideme tam, kde sa dá. Zapletám si vrkoč, textilný, absolútna novinka na trhu, môj výmysel, môj dizajn a volá sa to, že zmotala. Som písal, že Romanova a hodil mi telefón, že Roman Juraško. Dobre. Čaute. Čau. My môžeme na rezidenting stať? Asi ne, že? No, nemôžete, nemali by ste, ale keďže je dneska nedeľa, tak sa to odpúšťa. Sa to odpúšťa. Točíme pre Kaliho klip, akurát robí rozhovor pre televíziu. A máme tu celú SDA crew, sú tu baby, chalani a plus máme kompárs 50 ľudí, ktorí budú sa s nami hýbať v Kaliho klipe a bude to brutálne. Príde potom taký moment, že pojete sola, tak my urobíme taký polkruh a budete tam tancovať sola vpredu. Dobre, čo budete chcieť? Ne? Áno! Už si som vedel! Dobre, super, nič sa nebojte. Takže, hovorím, že malé vzory sú zlé na kameru, vždy si zapamätajte, že keď sa točí a dáš si malé vzory, tak potom to strašne hrá a robíte tam taký bordel. Tak preto sme vám hovorili, že malé vzory ne, ani pasičky ne. Skúsme na hudbu. Môžeme. Hore, hore, hore. Má čas, najprv si to naladíme. Ja si to musím očakovať. Hore, vaj. Hore, vaj. Letom máš svetom, ktorých nevymením ako žetón. So svetlom máme pevné puto ako betón. A preto neviem ako dá, že sa vás stretol. Viem, že každý robí chyby, si vychutnávam cigy, tak nerečím triky. Pozadí wunderství, víza, labo, hadžen, kvízy. Dobre, myslím si, že sú ready, môžeme vyskúšať.
Tam si to super dala, Natálka, ale nás sa to netočilo. To bola skúška, keď... Čo, Teo, dáme tú fotku, čo sa chce? Áno. No tak poď. Rob, čo chceš so mnou, čo mu robím? Ideme sa kolo krku, alebo ako to? Akú máš predstavu? Hej, okolo krku takto? Takto. Dobre, ako daj takto robíš? Daj. To ešte dáme, dobre. Úplne super, poď ešte. Skončili sme v Petržalke, presúvame sa aktuálne, teda ešte sa nepresúvame, ale budeme sa presúvať do skateparku, do Orače. Ešte ideme na bicykle. Ideme, jadaj, mňa bereš vozica? Jo. Na tom vraj bike tiež nejaký. No, vieš, LP nechce ísť, Slipo nechce ísť, LP nejde na... Čo my sa ideme bicyklovať? Takže asi len my dvaja, no. Kámo! Hej, idem. Zdravia, Zlatý strajk. Lacike, čau, prosím ťa, daj mi vedieť, že či si volal teda s interpretmi a či je to všetko už tak, jak sme si povedali a aby som vedel zajtra doladiť. Robíme pre RFA fighterov halftime show. Dostal som to na povel ako keby taký, že art director tej halftime show. Máme tam, ako som spomínal, niečo som to hovoril, že Tina, Kali, Sergej Barakuda a Alan. A teraz sme vlastne na tomto natáčaní spracovali, že tam pôjde aj ten LP, takže sa veľmi teším. Tu si zapnem navigáciu. Dobre, Braško, takže dostávame v kontakte, už ešte si voláme dneska. Dobre, platí. Ahoj, čau. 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 Koľko sme spolu volali? 20 minút. Teraz sme ešte na takej jednej scéne, ktorú točíme extra. Scéna na bicykloch a potom sa presúvame do Rače, takže... Ale ja mám metal rád, ja som s metalom OK. I love metal. Už iba komfort a ľudí pár, tých, ktorých ja mám furt a mám ich rád. Neponáhlam sa, už nikam nehávam ten vlak. Uj, smile na hube, žiarím po dedine na bajku. Som v cajku, do sluchatek púšťam si Jamajku. Život v bubline, na ktorú som dal bielu vlajku. Mier, chcem len, keď si není za mým drakovaný, tak poď sem. Žijem sen, do ktorého nepatrí ten, čo ma nervy len a chce. Dobre, ešte raz môžeme. Áno, ďakujeme. Tam, bolo to tam. Potom keď to dvakrát robíš, že? No. Tak je to ako keby, že dvakrát to sekneš, to je ono. Si šiel jeden, to je Chadurack, to znamená, že si go. Uvidíme, už sa osmelujem, uvidíme, čo bude. Večer budú sa dať veci. Večer už pôjde celú. OK, môžeme ísť. Tam bude, myslím, že už posledná lokačka. A hotovo. Dneska sa celkom ľuďom chce, takže to je celkom dobrá výroba, že není to nejaké brekeke. Neviesta klasika, veľmi nátesno, pozeraj. Pozeraj, poď, tak som vybral. No. Tak choď bližšie, môžeš ísť. Ne, odtiaľto. Dobre, točíš to? Ale ja tam nedohodím podľa mňa. Zastalo. On robil celú vec, tak poď sem, ja ťa vážne milujem, to je on, vieš. Aj text písal, aj Igorovi, aj tam vlastne som to spieval. Tak si moja našiel na eBay. Ale Vánoce netrhá, nič žily nečítam, si noviny neriešim. Čo viny, ja som iný ako iný, ja som rád, že som iný, divný, lenivý, živý. Vo svojom živote tých, čo majú v hlave piliny. Preto sám som často a sám som rád na ten sympaťa v tom. Bolo, že? Vybavené. Ďakujeme všetkým. Zatleskajte si. Díky moc. Super, ďakujem vám všetkým. A ja ďakujem. A vidíme sa v tanečnej. Díky moc. Braško, díky, že si nás zavolal. Ja ďakujem, že ste boli. OK. Bež, čau, drž sa. Ahoj môj, čau. Babi, boli ste úplne perfektné, úžasné.
Daj na to. Paráda, paráda, paráda. Ste strašne šikovní. Dobre, ktorí pôjdu tie freestyly? Správ sa stane, čo sa stane, neponáhľam. Nepretekám, iba plávam. Super. Ako prístar, to je môj iba komfort. Cíli za mňa drogovali 5%, žijem sen, do ktorého Koľko je? 8 hodín, nech sa páči. O 7 minút 8. Skončili sme. Jasná správa. Je to tak, že baby boli úplne super, válime domov, my máme deti samé doma. Takže snáď nám nerozobrali byt, ale oni sú v pohode. Takže tešíme sa na klip. Čaute.